Zilčárty ľudia, zdravo zdala pri tomto videu. No a dneska hrám prvýkrát Fortnite. Jo. Keby hovoríte, že Danilo nejakoho zle hráš, tak sorry. Dneska som ho zapol iba. Tak dúfam, prosím za pochopenie. OK. Čakáme na hráčov. Ináč nezabudnite dať like a odber pre ďalšie videá z Fortniteu. OK, a jop, ideme. OK, ľudia, napíšte mi do komentárov, kde mám padať. Neviem, ja budem teraz padať a za hráčmi. Ale hej, nie padák, fuj to padák, fuj. Nie. Dobre, ideme. Kámo, ľudia, my teraz letíme strašne rýchlo. OK, idem sem. Hej, nechcem. Dobre, teraz. Ja to budem tak... dobre. Dostal som trošku damage. OK, v pohode. Berem toto. Není to niečo? Akože je tu auto. A niečo iné. Je tu čestka? A ľudia, ako... No... Hurá. Berem všetko z čestky. Všetko sa mi teraz... Kamo, ľudia, ja to neviem zobrať. Neviem, čo je hento. Napíšte do komentárov, čo je hentá vec. Hore. Ale neviem to zobrať. Takže tak. Aj tu je čestka, aj túto si otvoríme. OK, Gana ďalšia. Sorry, ak to hrám nejako blbo, lebo už som vám hovoril, že ako dlho toto hrám. OK, túto blbosť si zoberiem, aj keď neviem, čo to je. Tuto... Nikto není. Jo, čo je tam? Toto tu odkedy je? Toto tu odkedy je? A dobrý nápad by bolo sa z to nejako dostať. Aha, dobré, OK. Takže zoberiem ja auto, aby sme sa rýchlejšie niekde dostali. OK. Nebojte sa, nebudem tu iba jazdiť s autom, ale... Napríklad hentam do tej dedinky, kamo, ale už rozbiť ten plot. Však to máš rozbiť raz, dva s takýmto tereňákom, ty vole. No hurá. No, doľava. Dobre, doprava, rovno. Ideme sem, idem do tohto, neviem čo toto je, ale nejaká blbosť to je. Počkajte, pridám si hlas. OK, no, úplne superný hlas. Idem von z auta. Tak, toto som riadne rozbil to sklo. Reálne, že rukou. Iba din don. Bežiaci pásy. Bežíme. Kebyže z nich dá bežať. Tu je fitka a nič nie. Tak maximálne toto je všetko. Tu nič není. Yes, je tu čestka. Zase Gana. To si radšej... Nie! Chcem toto Gan a tu dám iba toto. OK. Chcem mať plné... Nemôžem mať plné toto. Akože fakt, no nic. OK, nevadí. Máme všetko zatiaľ, čo potrebujeme. OK, slajdujeme. Nie je tu niečo, niekto. A tam je nejaký hráč. Odskúšam ho dať dole. Ale tu je ešte bližšie. Kde je? Ja sa ho nebojím. Vôbec sa ho nebojím. Vôbec. Kámo, kde je ten hráč? Kde je?
Ty, ako ďaleko? Haló? Čo je? Čo je? OK, neviem, ale idem. Kde je ten hráč? Tu je ten hráč. Prosím, niekde nejako blízko. On je niekde úplne že preč. OK, tak idem niekde. Čo sme... Jaj, tu je mapa. Čo s tým, že je tu mapa? Čo? Počkajte. Hop. Dám mapu. Dám preč mapu. Aha. Nový glitch. Super. Super. Ja chcem už nejakú akciu. Je, tam je typek. Kebyže do neho aj trafím, to by tiež bolo. Dobre, za strom. Nech ma nevidí. Kam ja teraz idem strelnúť do strom. Pomoc. Rýchlo dvojku. Ja som ľavý, či čo? Ty vole, typku, ale... Jo, nejde zabiť. To čo je? Typku, ty hejkuješ? Prečo ho nejde zabiť? Jaj, on má hentú blbosť. Už viem prečo. No, poď sem, typku. To už musí mať dole. Typku, čo si myslíš o mne? To čo má na nohách? Kámo, takto som nečakal. Pomoc. Ja som kúkt. To, čo som spravil? Nie. Rýchlo. No hurá. Nejakú stenu tu urob, hoci čo. Kámo, ty vole. Oni tímujú, ty vole. Pomoc. No dobre, už je dole je. Rýchlo medky tu. Medky tu. No dobre, dávaj si. Medky tu. Zdrhám, zase medky tu. Kámo, ty vole. Nerob, že ju dám, ty vole, s pištolou. Kámo, ľudia. Krompáčom nie. Krompáč dáva po 20, ty vole, ale už... Ne, to som kúkt. OK, to som už kúkt. Čo urobím? Ľudia, čo teraz mám robiť? To som už kúkt. Tam je typek. Tak možno, keď pôjdeme obidvaja pri seba. Brosky, kde si? Poď sem. Ja mám nápad. Čiže ak poďme pri sebe a že tak sa... Aha, no nic, OK. No nic. A ako pôjdeme... Next teammate. Aha, OK, ale ja chcem ísť akože preč. Jak sa dá ísť to preč? Napíšem to do komentárov. To je čo? To je ten nový, to je tá nová vec, nie? Počkajte, ako idem preč? Však áno, ale ako idem preč? Tak, čaute ľudia, majte krásne, čus.